все в порядку. При мене. Похвали Бог Ісус Христос. Все християні, все поспіхайте. Краля, вітайте. Краля нового, новонародженого, який се народив в місті Бетлеме, в твоєму хлєві, де матка синка сплодила, до ясличек вложила. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Pochválen buď Ježiš Kristus. A ja Pedro smutný paholok. Chodil som, blúdil som, po horách, po dolách, po tých trinčanských stodolách. Takú fiarku som strátil, to by mi prinavrátil, a ten peniaz by mu zaplatil. Taký peniaz som ako pekacia lopata, čo mi zakúpil. Čižvičky, bundičky, zo striebra do zlata. A pre Boha neviem, čo mám robiť. Či na bratku Stachu volať, alebo večky do košera vohne, alebo tu bratku Stachu, bo som veľkom strachu. Pochrebuješ Kristus. A chleba Fedor, na čo si ma volal? A ja si pamätám skôr ako oce pásov. Nebudem ja oce pásy, ale budem voli krásy. Voli, voli, voli krásy, nebudem ja oce pásy, kočiarom nebudem, radšej na zvoj pôjdem. A chleba Fedor, Ty na tú stolicu. Ja na tú stolicu, ty na tú najväčšiu šibenicu. Nechcem, čo by si mi ju zdarma dával, radšej mi povedz, kde môj brat Bača. Je tam pozadu, pozad tri duby, nesie si rady ľudy a zagreš kintice. Ej, volaj mi ho, volaj, mi ho, volaj, nebudeš, budem ťa týmto kilom sekať, až ti bude z chrbta krv striekať. Ak preba neviem, čo mám robiť, či na bratku Baču volať, alebo večky do kočera vonať, no alebo do bratku Baču, som veľkou strachu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Dobrení, moji rodní páni, už som dávno nebol medzi vami. A zase povedal skoro ovce pásol. Ja som pásol, tam som pásol. Pri dolince, skočil mi vlh medzi ovce, uchytil mi tri alovce a jedného šutáka. Čo ti tam to riekol, pán? Netráp sa, nestar sa. Ja som Bača z Milanskej soboty, nenaučil som sa nejakej roboty. Iba bučky, pničky preskakovať a švárne parenky milovať. Bol som v takom kraji, kde vlastne vínko predávali, po 120 hold lievali. Tak som sa ho napil, až som sa ti teraz potočil. Ale nie otlkať sa ty otlkanec, bo ťa doseká môj otekanec. Radšej sa postav vedľa bratku svojho, napísať trunkova laskyho, zajci chleba osenýho, tri dní a tri noci na mraze pečenýho. Ďakujem, Fidelko. A tebe, Sachajko. A tebe, Fidelko. A tebe, ty bestarý pozadu! No čo ste mám volať? Aby ste si ľahli. Aby ste nemohli teda. Ja len nové šatľa vás vonka psi trhali. Ja som bol takom kraj, kde to zdi. Škvarkami posypávali. Trefí, trefí, kvôňami pokrývali. Klobásovi plociové šiavali. Kúbia vy starí psy, vy si tu žeri. Nie. A na starých psov nič nezvávať. Dobre. Podru. Dobre. Rela, hela, nezržiavaj. Leží Bača na salaši, prišli k nemu kravalasi. Stávaj hore, Bača náš, narodil sa Kristus Pán. Stávaj sa na ponosnú kouči spievajú. Gloria. Stávaj sa na ponosnú kouči spievajú. Gloria. Stávaj sa na ponosnú kouči spievajú. Gloria. Pastuškovia vstávajte. Pokrv svojim ovečkám dávajte, oznamuje sa vám nové veselie, že sa Ježiško narodil v ľudskom tele. Súrbito, súrbito, barabľači, barabľači, a ty to neslyšiš. Proč toľko spíte a neslyšíte spievanie? Proč na nás voláš, padí nám nedáš, anieme. Pasoferovce fumfárom, v Betliánskych horách trajdádom, i tri dni a tri noci nespal som. Keď sa mu počalo chudne spáť, tak sa mu začalo niečo zdáť. Povstaň, že povstaň, obozlí sa, aká jasnosť.
světí, jaká jasno světí, u Ježíša, u Ježíša. Jaká jasno světí, jaká jasno světí, u Ježíša, u Ježíša. Gloria, Gloria, vala si na oferu. Lomoješko, ja ti oferujem také jablčko, ako má panenka Maria srdiečko, len sa dobre drž. Lomoježiško, ja ti oferujem hrudku syra, aby ťa vychovala matka milá, len sa dobre drž. Lomoježiško, ja ti oferujem takého banana so zlatýma rohama, čo ho nezieš od večera do rána, len sa dobre drž. Starý na oferu. Že sa máme oferovať? Tam, kde sa svieti. Že sa svieti? Kuto sa svieti? Ježiško narodil. Baránok ukotil? Ježiško narodil, ty pes starý. Baránok sa. Čože máme oferovať? Ježiško nemá čo jesť. Ty je hladný. Tak ja mu oferujem toho palku slivok. Aby nepovedal tuto. Gazda, že som veľký živák. Všetko málo. Málo. Ježiško nemá čo piť. Smedný je starý. Smedný, tak ja mu oferujem. Tri lyžičky medu, aby na mňa zajedla tejto jesesti od... Medu. Všetko málo. Ježiško si nemá čo obuť. Bože. Tak ja mu oferujem jednu. Bohačkorky. Zostrhane, čo sme našli túto... Lašákov na povale. Všetko málo. Ježiško nemá na čo spávať. Plávať, nemá na čo plávať. To bolo na čom plávať, tak ja mu oferujem takú zaoceánsku loď, aby sa naučil. Neplávať, ale spávať. Počúvaj poriadne. Vypočúvajte poriadne. Spávať. Tak spávať. Spávať. Na koľko ste? Takých 350. 400. 400 vagónov slávy. Aby nás do tej nebeskej slávy. Do nebeskej. Do nebeskej. Do nebeskej! Do nebeskej! Rátajte so mnou! Rátajte! Rátajte poriadne! Rátajte! Do... Nie... Be... Kej! Koľko máte? Neviem. 5,5 mám 5,5. Zle ste rátali! Ešte raz! Ale rátajte poriadne! Do... Nie... Be... Kej! Koľko máte? 4 sniepky. Ja som už zabudol. Starý, a ty si kde? A ty máš koľko? Ja som dobre rátal, ja mám 4, vy ste dve rátali. Choď, tam mi kuri spávajú. My sme prišli k vám, cestujeme vám, že sa Ježiško narodil, kráľa Mozdeňa. Pán je zrodený, viac ja zložený, ktorý už bol skrz vronokom predpovedaný. Jurko Empador a Jurek Gregor, ako že si ja zaznievam, keď ja neznám. Čúvajte, bratrové, aké veci chýrne na nebesia. Otca, bratia, poznávajme, čo nového u nás máme. Aniel Pána zvestuje, do Betlema skazuje. Keď sme prišli do Betlema, naše meta, dieťatko, maličké pachuriatko. Poraďme sa medzi sebou, vezmime to dieťa sebou. Nedajme mu zimu mieť, môže sa u nás hoviať. My barána odderieme, jemu kožu ušijeme. Taký rielky odpadný, od hlavy až po pety. Yeah.
Ježíška najdete, najdete ho v jasličkách. Najdete ho v jasličkách, povinutým pienočkám, povinutým pienočkám. Pobrali si svedári, pobrali si svedári, a Ježíškovi dali, a Ježíškovi dali. Poďme, že už poďme, už nám čas prichodí, už láska z horníčka, za hory, za doly, za chodí. Šťastlivé sviatky, Mišu, jedno. Šťastlivé sviatky.